Takže ja vás zdravím, ja som Squirty, vítajte u môjho ďalšieho videa a tentokrát to není Minecraft, je to hra World of Tanks, ktorú hrávam nie moc dlho a len tak ma napadlo, že natočím toto a live bitka 1. Ak dopadne zle, tak to aj tak vydám a nebudem to riešiť. Tak idem na klasickú pozíciu pre stredné tanky, dostal som 9-kový matchmaking, ktorý síce mi moc nevyhovuje, milujem toto. Milujem, keď sa mi niekto takto postaví pred dela a nemôžem strieľať. No poď. No poď. Ešte kúsok. A few moments later. Poď ešte kúsok. Tak, ty poď. Nabijem si hity. 132 a 75 to nemám odhrať také tanky. Hop, vystrel. Vystrel. Aj ti vystrel. Ale no. Čo? Nesklopím. Tak. A teraz si budeme starať. Kam ma vôbec poradil? No, vedľa dela. To je skvelé. Hop. Tak. Á, vystrelím chytilo. On sa práve teraz pohne. Nemohlo tak ešte chvíľku ostať. No vidíš to. Namierím ti to na striežku. Ale moje delo povedalo, že nie. Dúfam, že neskončím s takým damageom, akým mám teraz. Ale delo, prečo mi to robíš? No ja 7-5, pomôž mi. Prečo ideš po mne? Vyhrávame 5-2, to by som mohol trafiť. Tak. A tento ma zase prebije. Neprebil, super. Skúsim sa dostať pod nich. Nie, tak ma to kašle. Ach, bože, čo som to spravil. Niekedy hrám ako fakt najväčšia posledná lama. Poknem teba pre Artinu. Dúfam, že Artina naša nespí. A je stroke preč, dobre, môžem ísť. Spotol som sa, to mi vôbec nevadí. Výborne Artinka. Teba si chcem trafiť. Do sportku. Áno, ostan tu. Tu bude mať damage. Tak to prebijem. S hitom. To už je fakt vrchol. Skúsim snapshot? Neviem. Neprebiješ, neprebiješ. A teba tak povleziem. Registrovie si raje. Pod sklop. Nie. Bože, toto je hrozná bitka. Už nemá cenu ani ísť, to nestíham. Môže byť hen? Á, nestíham. Úplne na hovno. Úplne, že úplne na hovno. Ani som... Ježiš, dobre, koniec. Koniec.